Moje srdce zvíťazí. Miriana Soldo, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Chcem, aby sa tak rozohnala tma a tvoňa smrti, ktorá vás chce obklopiť a zviesť. Z posolstva Panny Márie z 18. marca 2014. Keď sme sa vzali, zostali sme u manželových rodičov v ogradeniku, dedinke pri Medžugorí, smerom na Široký Brieg. 7 členov rodiny sa delilo o 2 spálne. Bolo náročné bývať s Markovou rodinou, ale v tej dobe to bola jediná možnosť. Radosť z toho, že sme novomanželia, nám pomohla zmeniť nepohodlie na žart a smiech. Pred niekoľkými mesiacmi sa oženil aj Markov brat Želiko. Bývali s nami v dome ešte aj s Markovým mladším bratom Stiepanom, z ktorého sa stal pekný a veselý mladý muž. Bol o trochu vyšší než Marko, bol pokorný a zdvorilý, až to bolo zvláštne pre človeka v jeho veku. Stále ma prosil, aby som mu hovorila o zjaveniach a ja som mu rada vyhovela. Napokon sme sa rozhodli presťahovať do domu mojich rodičov Bijakoviči. Dom bol malý, ale tešili sme sa, že sme sami a konečne máme svoj domov. Na stenu sme zavesili svadobný kríž, aby nám stále pripomínal sviatostné sľuby. Každý večer sme sa modlili a každé ráno sme si dali kávu. Bolo zvláštne, že o niektorých veciach som mu nemohla povedať. Nikdy som však nedovolila, aby moje informácie o budúcnosti mali vplyv na naše rozhodnutia. Každá žena má aspoň jedno tajomstvo, ktoré svojmu manželovi nikdy nepovie. Žartoval Marko, ale moja manželka má ďalších 10. Jedným z našich snov bolo mať deti. Rodičovský dom však nebol dosť priestraný pre rozrastajúcu sa rodinu. Vedeli sme, že tu nemôžeme ostať na veky. Vzali sme si požičku a vedľa rodičovského domu sme začali stavať trochu väčší dom. Zvykali sme si na nový život. On dohliadal na výstavbu domu a ja som pracovala v cestovnej agentúre. Svedčila som aj pútnikom, ktorí prichádzali do Medžugoria v čoraz väčšom počte. Obyčajne som sa im prihovorila zo schodov nášho domu. Niekedy na priedomí stáli stovky pútnikov a zaplnili aj ulicu. Keď som dohovorila, kladli mi početné otázky od tých jednoduchých, čo od nás žiada Panna Mária, až po tie, na ktoré som nemohla odpovedať. Kedy sa zverejnia tajomstvá? Moje obľúbené otázky boli však také, na ktoré sa dalo odpovedať nejakým žartom. Jedného dňa žena z Írska zdvihla ruku. Viem, že vidíte Máriu, ale videli ste už aniela? Áno, samozrejme, povedala som a zatvárila som sa, čo najvážnejšie. Každé ráno ho vidím, keď si pred zrkadlom umývam tvár. Všetci sa zasmiali. Videla som, že stovkách úsmevov sa odrážala Božia láska. Mnohí pútnici sem prišli so zachmúrenou tvárou. Možno čakali, že máme vážne alebo apokalyptické posolstvo, ale ja som bola odhodlaná ukázať im, čo som sa naučila od Panny Márie, že Boh je láska a láska by vás mala obšťastňovať. Pri inom príhovore zdvihol ruku Američan a povedal: Panna Mária nás žiada, aby sme sa postili o chlebe a vode v stredu a piatok. Ráno si však zvyknem dať kávu. Je v poriadku, keď si dám? Áno, povedala som. Pozrela som sa Američanom do očí, plných očakávania. Potom som sa usmiala. Ako sa vám ju podarí vypiť skôr, než sa Panna Mária zobudí
a uvidí vás. Niektoré otázky však boli podivné a niektoré dokonca kritické. Rozhovory s pútnikmi boli školou trpezlivosti. Ukázalo sa, že mnohí z tých, čo sa nazývajú veriacimi, ešte nespoznali Božiu lásku. Ak prichádzajú tajomstvá, prečo ste sa vydali? Spýtal sa jeden muž s obvinujúcim tónom v hlase. Ak vidíte panu Máriu, nemyslíte si, že by ste mali byť rehoľničkou? Bolo mi ho ľúto a ľutujem každého, kto sa sťažuje alebo kritizuje. Ako môžeme posudzovať tých, ktorých ani nepoznáme, a kto z nás môže povedať, že toho druhého naozaj pozná? Len Boh má právo súdiť. Keď ma niekto kritizuje, mám na pamäti, že jeho správanie pravdepodobne má nejaký skrytý dôvod. Myslím na to, aký nešťastný musí byť ten človek, keď chce druhým ublížiť. Na kritiku vždy odpovedám humorom. Utrpenie má svoju hodnotu. Povedala som tomu mužovi s úsmevom na tvári. Ako lepšie by som spoznala utrpenie než tým, že mám muža? Všetci sa zasmiali, najmä ženy, a aj muž, ktorý položil otázku, sa musel smiať. Aby som na vašu otázku odpovedala vážnejšie, dodala som, možno to, že sme sa nestali rehoľničkami a kňazmi a že nikto z nás nie je po zjavení Panny Márie dokonalý, hovorí menej o nás a viac o Božej láske ku všetkým svojim deťom. Miluje nás napriek našim nedokonalostiam. Niektorí dokonca zabúdajú, že aj manželstvo je sviatosť. Pestovať lásku medzi manželom a manželkou a zúčastňovať sa na stvorení, prijímaním nového života na svet je krásna a svätá vec. V niektorých prípadoch je však manželstvo náročnejšou cestou. Žiadne manželstvo nie je bez hádok a nikto, kto tvrdí opak, nie je úprimný. Hádky prichádzajú, ale je dôležité vyhýbať sa slovám, ktoré urážajú. Podobne ako každý manželský pár, sme aj my mali medzi sebou roztržky, ale boli sme odhodlaní nepoužívať vo vzťahu zraňujúce slová. Rešpektovali sme svoje rozdiely a dávali sme Boha na prvé miesto. Naša viera nám pomohla nevšímať si malicherné problémy, ktoré sa často medzi ľuďmi vyskytujú. Keď som sa s Markom v niečom nezhodla, vždy som vtipkovala, že pôjdem na spoveď k jeho strýkovi, otcovi, Slavkovi. Zasmiali sme sa a už sme sa nedokázali hnevať. Stavali sme dom a dostali sme sa do veľkých dlhov, ale cítili sme sa bohatí, lebo sme mali lásku a pokoj. Stále sme ďakovali Bohu za to, čo máme, a nikdy sme nežiadali viac. Práve som dostala mesačnú výplatu cestovnej agentúry, keď do kancelárie vošiel muž a rozpovedal mi smutný príbeh. Nedávno ho vysťahovali z domu spolu s manželkou a tromi deťmi. Nemali čo jesť ani kam ísť. Plakala som, keď som ho počúvala. Predstavovala som si seba samu v jeho situácii. Budem sa modliť za vás i za rodinu, povedala som mu, a potom som mu podala obálku s celou svojou výplatou. To vám pomôže. Muž s vďačnosťou tisol ruky k sebe. Ďakujem vám, povedal. Neprosím, neďakujte mne, poďakujte sa Bohu. Keď odišiel, zmocnila sa ma panika. Pomyslela som si, čo som to spravila, bolo pekné mu pomôcť, ale uvedomila som si, že ďalšiu výplatu dostanem až o mesiac. Možno môj súcit zašiel priďaleko.
Mala som obavy, že som urobila niečo nezodpovedné, keď som tomu mužovi dala všetko. A navyše sme mali finančné ťažkosti. Ako zaplatíme tento mesiac účty? A ako to poviem Markovi? V duchu som sa pýtala, čo sa teraz s nami stane? Prišli mi na Ježišove slová z Biblie. Prečo sa bojíte vy maloverní? Tá otázka bola určená aj mne, bála som sa. Podľa logiky tohto sveta som bola šialená a nezodpovedná, keď som dala toľko peňazí chudobnému. Ale pochopila som, že kresťanská viera vyzýva robiť činy, ktoré spochybňujú status quo. Ak naozaj veríme, nikdy by sme sa nemali báť byť príliš kresťanský, najmä keď ide o pomoc druhým. Hoci nás rozum varuje, aby sme neboli priveľmi veľkodušní, sme povolaní počúvať svoje srdce. Myslela som na Markovo evanjelium, kde sa hovorí o vdove, ktorá do chrámovej pokladnice dala dve malé mince, zatiaľ čo ostatní dávali oveľa väčšie sumy. Ježiš zavolal svojich učeníkov a povedal im: veru, hovorím vám, táto chudobná vdova vhodila viac ako všetci, čo hádzali do pokladnice, lebo všetci dávali zo svojho nadbytku, ale ona pri svojej chudobe dala všetko, čo mala, celé svoje živobytie. Aby sme zmenili svet, vlažná viera a láska nebudú nikdy stačiť. V týchto ťažkých časoch naša viera musí byť radikálna a naša láska neobmedzená. Mali by sme mať nohy na zemi, ale srdcia v nebi. Nie je to vždy ľahké, ako povedal Ježiš mladíkovi, ktorý sa pýtal na večný život. Ak chceš byť dokonalý, predaj všetko, čo máš a rozdaj chudobným a budeš mať poklad v nebi. Potom príď a nasleduj ma. Mladík, ktorý mal veľké bohatstvo, však odišiel smutný. Ježiš mu povedal, ako má byť dokonalý, a dokonalosť je pre každého človeka takmer nedosiahnuteľná. Kým sa však usilujeme o svetosť, sme na správnej ceste. Aj ten najmenší skutok z lásky môže byť pred Bohom krásny. Každý človek na tejto planéte sa môže stať svätým, ak potom túži. Cestou domov som mala obavy, že Marko bude sklamaný, keď mu to poviem. Boli sme spolu ešte len krátko. Nechcela som, aby trpel pre môj neskrotný súcit. Pri večeri som klopkala vidličkou o tanier. Bola som taká nervózna, že som nemohla jesť. Čo sa stalo? Povedal Marko. Dala som svoju výplatu bezdomovcovi. Povedala som so sklopenými očami. Je mi to naozaj ľúto, vyzeral taký smutný a... To je v poriadku, povedal Marko. Pozrela som sa na neho, naozaj? Boh to tak chcel, netráp sa. Tento mesiac prežijeme tak, ako sme prežili minulý mesiac. Vezmime to z tej lepšej stránky. Pôst zniesieme ľahšie, ak si nebudeme môcť dovoliť veľa jedla. Obaja sme sa zasmiali. Celý večer sme vymýšľali tvorivé spôsoby, ako vyžiť do ďalšieho mesiaca. Ľudia v Hercegovine si pomáhajú. Tradícia delenia sa o domáce jedlá a dobrú žatvu bola súčasťou ich života v tejto oblasti už po stáročia. A keď sa začali zjavenia, ich štedrosť ešte vzrástla.
Hoci tunajší ľudia toho veľa nemali, dávali zo srdca. Keď začali prichádzať prví pútnici, strýko postavil pred dom stôl a položil naň hrozno, sušené figy, vodu a víno. Rukou napísal: ak ste unavený, hladný alebo smedný, prosím, ponúknite sa. Mesiac uplynul, aby sme sa smiali, radovali a tešili z mnohých miestnych produktov. Aké som mala šťastie, že som sa vydala za muža, ktorý má podobné myšlienky a pocity. Náš harmonický vzťah bol ovocím toho, že sme sa usilovali žiť podľa posolstiev Panny Márie. Modlitba a pôst nám otvorili srdcia, aby sme boli ešte súcitnejší a aby sme pochopili hodnotu dávania. Ježiš tú hodnotu poznal, dal za nás svoj život, ale je aj veľa iných spôsobov, ako môžeme dávať. Môžeme venovať čas osamelému človeku, pripraviť jedlo pre hladnú rodinu, naučiť dieťa, ako sa má modliť, alebo niekomu finančne pomôcť. Je dôležité, aby sme dávali z tých pravých dôvodov, nie preto, že vám to niekto prikazuje, alebo že si to môžete odpočítať z daní. V Božích očiach jediný dôvod na dávanie, ktorý má skutočnú hodnotu, je láska. Koncom roka 1989 bolo Medžugorje prekvitajúcim putnickým miestom. Niekedy v priestore okolo kostola spovedali stovky kňazov. Pridalo sa 25 nových spovedníc. Zástupy ľudí sa už nezmestili do preťaženého kostola svätého Jakuba. Farnosť teda postavila pri zadnej časti kostola vonkajší oltár a otvorené priestranstvo pre 5000 ľudí. Boží plán s farnosťou prinášal plody. Otec Slavko, ktorého inšpirovali posolstvá Panny Márie, zorganizoval v 1. augustovom týždni festival mládeže. Z celého sveta prišli stovky mladých ľudí, aby spoločne oslavovali vieru. Bolo jasné, že Medžugorje ako svätyňa má ideálnu geografickú polohu. Hlavné body, kam chodili pútnici, vrch zjavenia, krížový vrch a kostol svätého Jakuba tvorili na mape takmer dokonalý a rovnostranný trojuholník. Všetko bolo dostupné pešo. Slávny taliansky umelec Carmelo Puzolo vytvoril 15 bronzových reliéfov, ktoré zobrazujú radostné, bolestné a slávnostné tajomstvá ruženca a farnosť ich umiestnila na vrch zjavenia. Zhotovil až 14 bronzových reliéfov, ktoré predstavujú zastavenia krížovej cesty. Tie umiestnili na strmú cestu, ktorá vedie na krížový vrch. Panna Mária v prvých dňoch zjavení povedala, že aj tento kríž bol v Božom pláne, keď ho stavali. Hovorila o výstavbe cementového kríža na vrchu v roku 1934. Boh mal plán s Medžugorím už dávno predtým, než sa tam zjavila Panna Mária. V priebehu 10 rokov sa dedinka zmenila na posvätné miesto modlitieb. Kto mal otvorené srdce, mohol sa tam stretnúť s Bohom. Pútnici sa chodili na vrch zjavenia modliť ruženec. Kľačali pri kovovom kríži, ktorý označuje miesto prvého zjavenia. Tam sa stretli so svojou matkou. Na krížovom vrchu si krížovou cestou pripomínali Kristovo utrpenie a pri výstupe po strmej hrbolatej cestičke znášali fyzickú bolesť. Tam sa stretli s Ježišom a v kostole svätého Jakuba, kde sa im otvárajú srdcia a mysle, si očistili duše spovedou a účasťou
na večernom modlitbovom programe. Tam sa stretli so svojím otcom. V takejto oáze pokoja by sme si ani nevšimli, že zvyšok Juhoslávie sa zmieta v nepokojoch. Komunistický režim hrozil, že kedykoľvek zaútočí ako zviera zahnané do kúta. Každý deň som sa modlila za mier. Na začiatku druhej dekády otec Milan Mikulič zopakoval pozvanie, aby sme navštívili jeho farnosť v Portlande v štáte Oregon. Mali sme šíriť posolstvo o Medžugorí v USA. Boli by to naše medové týždne. Zaplatí nám letenky a náklady na pobyt. S Markom som sa za to pomodlila. A 30. januára 1990 sme už leteli ponad Atlantický oceán v obrovskom lietadle. Amerika bola iný svet. Útržky, ktoré som videla vo filmoch a časopisoch, ma vôbec nepripravili na to, ako tam život skutočne vyzerá. Bolo toho veľa. Ľudia rôzneho postavenia a pleti, početné obchody, ktoré predávajú viac výrobkov, než som si myslela, že existuje, preplnené diaľnice a budovy, ktoré akoby sa dotýkali neba. Keď som rozprávala na Mariánskej konferencii, žasla som, koľko ľudí ma spoznalo. Mnohí vraveli, že Medžugorie sledujú od začiatku. Chcela som zažiť takú Ameriku, akú som poznala z filmov. Vo voľnom čase sme si prvýkrát kúpili hot dog a potom sme šli na nákupy. Vošli sme do nákupného centra, kde nás ohromilo závratné množstvo obchodov. Ako prvý sme navštívili obchod s oblečením. Predavačka so žiarivým úsmevom nám vykročila v ústrety. Vitajte, povedala. Ako sa dnes máte? Zostala som zarazená. Potom som po chorvátsky Markovi zašepkala. Spoznala ma. Poďme do iného obchodu. Tam nás však predavačka pozdravila rovnako. Zdravím, ako sa máte? Napokon som prišla na to, že ako sa máte je v Amerike bežný pozdrav. V Juhoslávii by ste túto otázku položili len človeku, ktorého poznáte. Američania mali veľké srdce. Kamkoľvek sme šli, ľudia k nám boli veľmi milí, najmä vo farnosti svätej Brigity, kde pôsobil otec Milan. Stretnutie zorganizoval na 2. februára 1990, aby som tam zažila zjavenie. V kostole sa množstvo ľudí modlilo ruženec a ja som v priľahlej kaplnke očakávala pannu Máriu. Keď sa zjavila, hovorila o vážnych veciach. Otec Milan mi neskôr povedal, že som sa niekoľkokrát naklonila dozadu, ako keby ma tlačil silný vietor. Ja som si však nepamätala, že by som sa pohla. Panna Mária mi dala posolstvo pre svet. Keď sa zjavenie skončilo, zopakovala som jej slová otcovi Milanovi po chorvátsky a on ich prečítal po anglicky. Vo svojom posolstve panna Mária vysvetľovala, že nám chce ukázať cestu do večného života. Žiadala nás, aby sme boli dobrými príkladmi pre tých, čo neveria. Na tejto zemi nebudete mať šťastie, povedala. A ani sa nedostanete do neba, ak nebudete mať čisté a pokorné srdce a nebudete plniť Božie zákony. Nabádala nás, aby sme prijali utrpenie s trpezlivosťou. Mali by ste pamätať, ako trpezlivo Ježiš trpel za vás. Dovoľte mi byť vašou matkou a spojením s Bohom večným životom. Nevnucujte vieru tým, čo neveria. Ukážte im ju svojím príkladom a modlite sa za nich, moje deti.
otcovi Milanovi som vysvetlila, že keď nás Panna Mária prosí, aby sme si zmierili a očistili duše, myslí tým sviatosť zmierenia. Otec Milan to povedal zhromaždeným a neskôr ho zaplavili žiadosti o spoveď. 5. februára sme odcestovali do Medžugoria. Naša návšteva v Portlande bola prvou z mnohých ciest do USA a iných častí sveta. Vedela som, že Panna Mária plače pre každého človeka na tejto zemi, ktorý ešte nespoznal Božiu lásku. Preto som chcela o medžugorskom posolstve povedať čo najväčšiemu množstvu ľudí. Bolo dojímavé vidieť ovocie Medžugoria na toľkých miestach po celom svete. Svoje výročné zjavenie som zažila 18. marca 1990. Ten istý deň sa v komunistickej NDR konali prvé a jediné slobodné voľby v dejinách štátu. K moci sa dostala Kresťansko-demokratická únia, ktorá sa hneď usilovala o znovu zjednotenie so západným Nemeckom. Len pred niekoľkými mesiacmi padol Berlínsky múr, výrečný symbol všetkých, čo trpeli za komunizmu, vrátane obyvateľov Jugoslávie. Približne v tom čase som sa opäť začala cítiť zvláštne. Tento raz to však bolo iné. Stále som pociťovala únavu. V okamihu a z ničoho nič sa mi zmenila nálada. Prichádzala na mňa nevoľnosť, ktorá sa potom rýchlo stratila. A najzvláštnejšie na tom bolo, že som dostala obrovskú chuť na čevapy, grilované mleté meso. V Sarajeve bolo veľmi obľúbené, ale v Medžugorí sa nedalo zohnať. Keď som svoj stav opísala, mame s radosťou zvolala. To je úžasné, bola som v šoku. Ako to môžeš povedať, je mi strašne, zasmiala sa. Miriana, ty si tehotná. A mala pravdu. Len čo Marko počul radostnú správu, oči sa mu rozžiarili a objal ma. Budeme mať dieťatko. Opakoval dokola. Ďalších 9 mesiacov sa ku mne správal ako ku krehkej bábike. Vyčítal mi, keď som neoddychovala. Raz ma dokonca zaviezol do Mostaru, aby sme si dali čevapy. S Markom som sa nikdy nerozprávala o tom, ako sa dieťatko bude volať, lebo meno už bolo vybrané. Ešte pred svadbou som mala živý sen, v ktorom som porodila dievčatko a nazvala som ho Maria, čo je chorvátske meno pre Máriu. Počas tehotenstva my všetci od babíc pod lekárov tvrdili, že čakám chlapca. Keď mi to niekto povedal, mala som pocit, že ma udrel po tvári. Musí to byť dievča, pomyslela som si. Musí to byť Maria. Na to, aby ste prežili tehotenstvo v Hercegovine, kde sa povery starých materí berú vážne, potrebujete veľkú trpezlivosť. Jedna napríklad hovorí, že ak tehotná matka túži po niečom červenom, napríklad po čerešniach alebo víne, a dotkne sa svojej pokožky, táto jej túžba sa navždy vtlačí do dieťaťa ako pôrodné znamienko. Vedela som, že je to mýtus, ale vždy som si dávala pozor, aby som sa nedotkla jahvod, na ktoré som často myslela. Pred predpokladaným termínom pôrodu nás navštívila rodina. Keď ma otec uvidel s veľkým bruchom, chvel sa od radosti a vzlíkov. Opatrne ma objal, aby sa mi ani nedotkol brucha. Budem starým otcom, povedal s plačom. Miro mal už 16 rokov. Bol taký vysoký ako otec. Tešil sa,
že bude strýkom. Aj on si bol istý, že je to chlapec. Mal už všelijaké plány, ako ho bude učiť chlapčenským spôsobom. Pripadalo mi zvláštne, že Miro má byť strýkom. Ani som si nevedela predstaviť, že otec sa stane starým otcom. Zdalo sa mi, že len prednedávnom som videla, ako rodičia priniesli maličkého Mira z pôrodnice. Maria Soldo prišla na svet 9. decembra 1990. Mala veľa vlasov. Marko i ja sme v živote videli veľa zázrakov, ale nič sa nevyrovnalo narodeniu našej céry. Prinesli sme Mariu domov a prijali sme nové úlohy matky a otca. Zdalo sa, že náš život je úplný. Vychutnávali sme si každý významný okamih, či už ním bol jej prvý úsmev alebo prvý zub. Náš dom bol plný pokoja, ale zvyšok krajiny na nešťastie nie. Keď sa stretneme s priepasťou zla, jedinou odpoveďou je priepasť lásky. Od pápeža svätého Jána Pavla II. Mária je matka cirkvi. Keď sa zjavuje na zemi, Vatikán to obyčajne zaznamenáva a skúma. Naša dcéra Mária sa narodila na sviatok jedného z prvých vizionárov. V roku 1531 zažil Juan Diego niekoľko zjavení na vrchu v Mexiku. Panna Mária Guadalupská o sebe povedala, že je matkou pravého Boha, ktorý dáva život. Na plášti Juana Diega zanechala svoj zázračný obraz. Keď ho uvidel miestny biskup, dal na jej počest postaviť kostol. Na obraze bola Panna Mária odetá slnkom, mala korunu z 12 hviezd a pod nohami mesiac, ako sa píše v knihe Zjavenie. V dôsledku týchto zjavení sa milióny domorodcov obrátili na kresťanstvo. V roku 1555, 24 rokov po piatom a poslednom zjavení, cirkev videnia Juana Diega schválila. Vatikán už od začiatku skúma naše zjavenia. Najnovšia komisia, ktorú ustanovil pápež Benedikt XVI v roku 2010, ukončila svoje skúmanie v roku 2014 za pontifikátu pápeža Františka. Príliš sa však nezaoberám vatikánskym schválením, lebo viem, čo vidím, dôverujem Božiemu plánu a zverujem všetko do rúk Panny Márie, sústreďujem sa na svoje poslanie, ako raz povedal otec Slavko. V tichosti, s akou prichádza jar, bude raz Medžugorje schválené. Plán Panny Márie sa zatiaľ rozvíja. Je dôležité, aby bola cirkev obozretná, lebo mnohé údajné zjavenia sa ukážu ako falošné. Panna Mária nás varuje, že na svete sú nepravé zjavenia a ľudia si majú dávať pozor, aby sa nedali oklamať. Niektorí tzv. Vizionári sa dokonca so mnou rozprávali. Vždy si kladiem otázku, prečo mi chceli povedať o svojich zážitkoch. Ak naozaj videli Pannu Máriu, čo viac by chceli, niekedy som mohla s určitosťou povedať, že klamú, ale nekonfrontovala som ich. Modlila som sa, aby si uvedomili, že páchajú ťažký hriech. Nimi predkladané posolstvá, ktoré väčšinou predpovedajú nešťastia a strašné časy, celkom jasne nevyšli od Panny Márie. Ježiš v Matúšovom evanjeliu hovorí: chráňte sa falošných prorokov. Prichádzajú k vám v ovčom rúchu, ale vnútri sú draví vlci.
poznáte ich po ovocí. Keď sa ma pútnici pýtajú na týchto vizionárov, hovorím im, aby nikdy neverili tomu, kto šíri strach, lebo viera, ktorá pochádza zo strachu, nie je pravá viera. Panna Mária nechce, aby ju ľudia milovali zo strachu. 2. augusta 2006 Panna Mária povedala: cesta k pokoju vedie výlučne cez lásku. Veľa historických zjavení vyvrcholilo znamením pre svet. Guadalupe sa ukázal obraz na Tilme. V Lurdoch vytriskol zázračný prameň. Vo Fatime sa udial slnečný zázrak a v Medžugorí Panna Mária sľúbila, že zanechá trvalé znamenie. Katolíci po celom svete už od začiatku zjavení chceli vedieť, či cirkev dá definitívnu odpoveď na Medžugorie. 11. apríla 1991 konferencia biskupov Jugoslávie vydala vyhlásenie s nálezmi komisie ustanovenej na preskúmanie Medžugoria. Biskupy ponechali rozhodnutie o nadprirodzenom charaktere zjavení otvorené pre ďalšie skúmanie, ale jasne povedali, že ľudia môžu naďalej chodiť do Medžugoria. Dokonca vytvorili liturgickú a pastoračnú komisiu, ktorá pomôže farnosti pri starostlivosti o pútnikov. Celé roky nás rôzne týmy lekárov a vedcov hypnotizovali, pichali ihlami, sledovali na monitoroch, testovali na detektoroch lži a kládli nám 1000 psychiatrických otázok, aby zistili, že na začiatku každej extázy sa nám stalo niekoľko nevysvetliteľných vecí. Oči sa sústredili na ten istý bod a znehybneli. Keď sme sa rozprávali s pannou Máriou, hrtany sa nám prestali pohybovať a nebol zachytený žiaden zvuk, hoci iné stránky reči ostali bez zmien. Boli sme nevšímaví, keď nám do uši púšťali hluk vysokej intenzity a svietili nám do očí. Jeden neurofyziológ povedal, že počas extáz sme boli čiastočne a vo veľkej miere odpútaní od vonkajšieho sveta a v čase bez nich sme boli úplne normálni, uvoľnení, integrovaní a šťastní. Iný lekár, ktorý bol skeptický, keď sa dopočul o zjaveniach, vo svojej správe uzavrel, že tento jav je vedecký nevysvetliteľný. Nenašiel žiadne prvky podvodu alebo halucinácie a dodal: zdá sa, že tieto javy nedokáže popísať žiadna vedecká disciplína. Chceli by sme ich opísať ako stav aktívnej, intenzívnej modlitby, čiastočne odpútaný od vonkajšieho sveta, stav kontemplácie osoby, ktorú len oni sami môžu vidieť, počuť a dotýkať sa jej. Samozrejme, nepotrebovala som lekára, aby mi povedal, čo som zažila, alebo aby ma uisťoval, že som duševne zdravá a úprimná, ale pochopila som, že lekárske testy sú dôležité pre druhých. Hoci biskup z Mostaru ešte stále pochyboval o zjaveniach, niektorí členovia biskupskej konferencie verejne vyjadrili podporu Medžugorju. Kardinál Franjo Kuharič, záhrebský arcibiskup, formuloval nálezy komisie vo vyhlásení: my, biskupy, povedal, po trojročnom skúmaní komisie
Prijímame Medžugorje ako posvetné miesto, ako svätyňu. To znamená, že nemáme nič proti tomu, ak si niekto uctieva Matku Božiu spôsobom, ktorý je v súlade s učením a vierúkou cirkvi. Preto to ponechávame na ďalšie skúmanie. Cirkev sa neponáhľa, kým správa komisie otvorila dvere, aby do Medžugoria prichádzalo ešte viac pútnikov, rastúci konflikt v Jugoslávii im tie dvere zatvoril. Členovia novej liturgickej a pastoračnej komisie sa mali poprvýkrát stretnúť s Farskou radou Medžugorí 27. júna 1991, ale k tomuto stretnutiu nikdy nedošlo, lebo 25. júna 1991 na 10. výročie zjavení Panny Márie Chorvátsko a Slovinsko vyhlásili nezávislosť od Jugoslávie. Bol to začiatok temného obdobia pre celý región. Už 18. marca 1991 Panna Mária naznačila, aké útrapy nás čakajú, keď sa o 7.30 zjavila tak, ako každý rok. Stalo sa to v Medžugorí. Bolo prítomných veľa ľudí. Počas zjavenia mi dala posolstvo, ktoré som mala odovzdať svetu. Prosila nás o modlitbu, aby sme dokázali šíriť pokoj a lásku druhým, lebo to je pre vás najdôležitejšie v tomto zápase so satanom, dodala. Len prostredníctvom modlitby vyženiete satana a zlo, ktoré ide s ním. Keď vystúpila do neba, uvidela som troch anielov, ktorí ju čakali. Niečo také som uzrela len raz, a to v auguste 1981. Bolo to pozoruhodné zjavenie, nielen preto, že som videla anielov. Jugoslávia bola na pokraji vojny a jej slova o zápase so zlom boli prorocké. Nebolo to poprvýkrát, čo náš región zažil nepokoje. Oblasť okolo Medžugoria bola križovatkou ľudstva už od raných dôb civilizácie. Skôr, než sa tu v 7. storočí usadili Slovania zo severu, krajina bola domovom Ilírčanov, Grékov, Rímanov a rôznych iných kmeňov a národov. Staroveké ruiny, rímske akvadukty a stredoveké hroby, nazývané strečci, možno v krajine dodnes vidieť. Po rozpade Rímskej ríše sa Balkánsky polostrov rozdelil zhruba podľa dnešnej hranice medzi Bosnou a Srbskom. Západná strana si zachovala svoje rímskokatolícke korene, zatiaľ čo východná strana sa primkla k byzantskej pravoslávnej viere. V 15. storočí túto oblasť dobila Osmanská ríša a zamiešal sa sem aj islám. Keď sa 500 ročí tureckej okupácie skončilo, k moci sa dostala Rakúsko-Uhorská ríša. V tejto zmesi vzniklo niekoľko odlišných národností. Chorváti a Slovinci, ktorí boli rímokatolíci, Srbi, ktorí boli pravoslávni, a moslimovia, ktorí sa nazývajú Bosniakmi. Aby to bolo ešte komplikovanejšie, toto územie obývajú aj Čiernohorci a Macedónčania. Obyvatelia regiónu sa súhrne nazývajú Južní Slovania. Rakúsko-Uhorská ríša v tejto oblasti vládla až do prvej svetovej vojny. Po nej sa južní Slovania spojili do Juhoslovanského kráľovstva. Mocenské zápasy medzi rôznymi etnickými skupinami viedli ku konfliktom, ktoré vyvrcholili
Začiatkom druhej svetovej vojny, po Hitlerovom bombardovaní Belehradu v roku 1941, nasledovala nemecká pozemská invázia a Jugoslávia podľahla. Skupina odporu vedená Josipom Brozom Titom, ktorý chcel zmeniť Jugosláviu na komunistický štát, s nacistami bojovala. Titovi partizáni zvíťazili a založili Socialistickú federatívnu republiku Jugoslávie, Komunistickú federáciu šiestich republik Slovinska, Chorvátska, Bosny a Hercegoviny, Srbska, Čiernej hory a Macedónska. Tito sa sám menoval za prezidenta republiky a najvyššieho veliteľa armády. Uvedomoval si skutočnosti spojené s rôznorodosťou Jugoslávie. Povedal, som vodca jedného štátu, ktorý má dve abecedy, tri jazyky, štyri náboženstvá, päť národností, šesť republik, sedem susedov. Je to štát, v ktorom žije osem etnických menšín. Zatiaľ, čo v Chorvátskej republike žili predovšetkým Chorváti a v Srbsku Srbi, Republika Bosny a Hercegoviny, ktorej sa nachádzalo Sarajevo a Medžugorje, mala veľkú populáciu moslimov, Chorvátov a Srbov. V mnohých mestách stáli mešity, katolícke kostoly a pravoslavné chrámy vedľa seba. Tito tvrdil, že jeho cieľom je zjednotiť južných Slovanov, ale jeho komunistická vláda skôr utlačovala, než zjednocovala. Po Titovej smrti v roku 1980 sa jeho komunistickí nástupcovia báli, že stratia vplyv na národ a ľudia mali strach, že vláda ich bude ešte viac prenasledovať. Nastalo obdobie nepokojov a ekonomických ťažkostí. Panna Mária sa nám začala zjavovať rok po Titovej smrti. Vytvorila modlitbové miesto v oblasti, ktorú niektorí nazývajú Sudom s pušným prachom. Je to oblasť na križovatke východu a západu, kresťanstva a islamu, komunizmu a slobody. Zjavenia určite otriasli celým režimom. Veľká časť štátu prijala posolstva Panny Márie. Občania z celej Jugoslávie pohrdali vládou a chodili do Medžugoria. Existujú aj príbehy komunistických predstaviteľov, ktorí sa obrátili a odišli zo strany. Komunizmus sa zrútil, povedal otec Tomislav Pervan. Neporazili ho zbranie ani tanky, ale modlitby. V roku 1990 v prvých slobodných voľbách komunisti prišli o moc. Len v Srbsku a Čiernej hore vyhral predseda Srbskej komunistickej strany Slobodan Miloševič a jeho spojenci. Komunizmus bol v Jugoslávii oficiálne mŕtvy, ale nemali sme dôvod na radosť. Miloševič v túžbe pomoci vymenil komunizmus za srbský nacionalizmus. Získal kontrolu nad juhoslovanskou armádou a chcel celú oblasť vyhlásiť za Veľké Srbsko. Mala tam patriť aj Bosna a Hercegovina a veľká časť Chorvátska. Dva dni po vyhlásení nezávislosti Chorvátska a Slovinska varoval pred ozbrojenými bojmi, čo nebola len formálna vyhrážka. Zasiahla juhoslovanská armáda. Spomínam si na jedno z prvých zjavení v Sarajeve, keď ma otec Petár požiadal, aby som položila Panne Márii jednu otázku. Spýtaj sa Panny Márie, či bude Chorvátsko niekedy slobodné. V tom čase som nechápala, o čom hovoril, ale spýtala som sa na to. Áno, povedala,
ale len po veľkom utrpení a bolesti. Vtedy som tomu nevenovala veľkú pozornosť, ale v roku 1990 sa jej slová začali naplňať. Obdobie pred vojnou bolo zvláštne. Veľa miestnych mužov a chlapcov, ktorí boli povolaní do juhoslovanskej armády, utiekli do iných štátov, lebo nechceli, aby ich nutili strieľať na vlastný národ. Po krajine sa pohybovali tanky a obrnené vozidlá. Juhoslovanská armáda najprv napadla Slovinsko, ale po 10 dňoch sa stiahla. Sústredila sa na väčšiu korisť Chorvátsko. V septembri 1991 sme sa rozhodli zobrať našu 9-mesačnú Máriu na týždeň k nášmu priateľovi Antoniovi Casanovi v talianskom Montemelino. Bosna a Hercegovina bola relatívne pokojná, ale keď sme prichádzali na jadranské pobrežie Chorvátska, aby sme chytili trajekt do Talianska, videli sme jednotky juhoslovanskej armády, ktoré robili zákopy vo vrchoch pri chorvátskej hranici. To nevyzerá dobre, povedal Marko. Na trajekt sme sa dostali bez problémov, ale krátko po vyplávaní z prístavu v chorvátskom Splite sme počuli, že pri pobreží sú juhoslovanské vojnové lode. Keď sme ráno pristáli v Ankone, posádka nám povedala, že sme mali buď veľké šťastie alebo veľké nešťastie, lebo to bol posledný trajekt. Situácia v Chorvátsku bola príliš nebezpečná a lodná spoločnosť nechcela riskovať. Marko i ja sme boli v šoku. Pristali sme s dieťaťom v Taliansku a mali sme len jeden kufor. Navštívili sme Antonia podľa plánu. Priblížili sme mu našu situáciu a on nás uistil. Môj dom je vašim domom. Nebojte sa. Môžete tu zostať, ako dlho chcete. Boli sme vďační za jeho pohostinnosť, ale nechceli sme ho príliš zaťažovať. Antonio už mal po 50-ke. Nikdy sa neoženil a býval sám vo veľkom kamennom dome. Už si zvykol na život v samote. Počas prvých dní som sa cítila nepríjemne, keď Maria v noci plakala alebo spravila neporiadok pri jedle. Uvažovali sme, že sa vrátime domov dlhšou cestou cez Benátky, Slovinsko a na juh do Chorvátska a Bosny a Hercegoviny. Krátko po našom odchode si však juhoslovanská armáda vyliala zlosť na Chorvátsku. Neprichádzalo do úvahy ísť cez vojnovú oblasť a už vôbec nie s Mariou. Mali sme strach z toho, čo sme videli v správach. Mesto Vukovar obklúčili a zničili. Juhoslovanské lietadlá bombardovali vládne budovy v Záhrebe. Dielostrelci pálili na starobilé mesto Dubrovník, ktoré je zapísané v zozname svetového dedičstva UNESCO. Na niektorých miestach zabíjali civilistov a hádzali ich do masových hrobov. Marko i ja sme sa cítili bezmocní, keď sme z diaľky pozorovali ničenie Chorvátska. Nemohli sme však len sedieť a nič nerobiť. Zhromažďovali sme pomoc a posielali ju do Chorvátska. Začalo sa to v malom. Raz sme poslali balík zdravotníckych potrieb a inokedy škatuľu s oblečením. Keď sa rozšírili správy o tom, čo robíme, dary rýchlo pribúdali. Antonio nám dovolil, aby sme jeho dom použili ako sklad zásob. Taliani odpovedali veľkoryso. Niekedy Antoniovi priviezli celé nákladné autá s humanitárnou pomocou. Keď ľudia zo vzdialených miest Talianska prinášali dary, Antonio im dal jedlo a ubytovanie.
a poďakoval sa i v mene chorvátskeho národa. Na rozdiel od konfliktami zmietanej vlasti, dedinka Montemelino na Vršku bola pokojným útočiskom. Antoniov dom mal výhľad na umbrijské vrchy, pestru mozaiku viníc s pasienkou, olivových hájov a lesov. S Markom som veľmi rada brávala Mariu na večerné prechádzky na chladnom, sviežom videckom vzduchu. Pravidelne sme chodili na svätú omšu do blízkeho Santuario della Madonna di Lourdes. Bol to prvý taliansky kostol zasvetený Panne Márii Lurdskej. Jednoduchý exteriér storočného kostola vyzeral úplne inak než honosný a útulný interiér. Modrú klenbu zdobili zlaté hviezdy, stĺpy a steny pokrývali malby Ježiša, Panny Márie a svätých. Najzaujímavejšou časťou svätyne bola replika Lurdskej jaskinky. Vo výklenku nad jaskyňou stála socha Panny Márie. Svetlo z jej koruny s hviezdami rozjasňovalo blikotanie sviec, ktoré osvecovali jaskinku. Keď som sa tam modlila, cítila som prítomnosť Panny Márie a spojenie s vizionárkou Bernadetou. Jej obraz visel na stene. Kladla som si otázku, či aj Bernadeta mala pocity nehodnosti ako ja. Trikrát denne, ráno na poludnie a pri západe slnka, kostolné zvony vyzváňali melódiu hymnu Nepoškvrnená matka, ktorý sa spieva počas večernej procesie vo francúzskych Lurdoch. V Antoniovom dome som ich jasne počula a vždy som si pieseň pospevovala. Nepoškvrnená Mária, spievame ti na chválu. Vládneš v nebi s Ježišom, našim kráľom. Ave, ave, ave Mária. V nebi ti blažení volajú na slávu. Na zemi my tvoje deti vzývame tvoje sladké meno. Ave, ave, ave Mária. Modlíme sa za našu matku cirkev na zemi. A požehnaj, Svätá Mária, našu vlasť. Ave, ave, ave Mária. Posledný verš bol veľmi aktuálny, lebo moja vlasť zúfalo potrebovala pomoc zhora. Našťastie slabo vyzbrojeným chorvátskym silám sa podarilo zvíťaziť nad juhoslovanskou armádou a v januári 1992 vyhlasili prímerie. Zároveň však rástlo napätie v Bosne a Hercegovine, ktoré vyvrcholilo koncom februára, keď bosňanský parlament vyhlásil nezávislosť. Chorváti a moslimovia s ňou súhlasili, ale Srbi, ktorí mali podporu armády, chceli zostať súčasťou Jugoslávie. Po istom čase nás chcela navštíviť moja matka, lebo si priala vidieť svoju vnúčku. Konečne sa jej podarilo nastúpiť na let z Belehradu do Talianska. Antonio jej dal izbu vedľa našej. Bolo úžasné, že bola s nami. Otec s bratom zostal v našom sarajevskom byte. Keď sa situácia v Jugoslávii zhoršovala, prosila som ich, aby zostali v Sarajeve, lebo som si myslela, že tam budú bezpečí. Veď kto by na koho strieľal? V detstve som videla, že členovia všetkých troch etník spolu dobre vychádzali. Žili v jednom meste ako priatelia a susedia. Žiaľ, časy sa zmenili. Moje oči a srdce budú tu, aj keď sa už nebudem zjavovať.
z posolstva Panny Márie z 18. marca 1996. Slovo Medžugorje znamená medzi vrchmi. Myslí sa tým na vrch zjavenia a na krížový vrch na okraji farnosti. V obraznom zmysle sa Medžugorje nachádza medzi veľkými ideologickými vrchmi sveta. Na začiatku roka 1992 sa zdalo, že tieto vrchy do seba narazia. V Bosne a Hercegovine hrozila vojna. Cítila som, že musím uviesť posolstva Panny Márie do praxe. Počas vojny nás opakovane žiadala, aby sme sa modlili za mier. Poprosila som Antonia, aby mi pomohol založiť modlitbovú skupinu. Tento nápad ho nadchol. Pozval všetkých známych, aby sa s nami modlili každú stredu o 11. Jednu miestnosť v dome zmenil na modlitbovú svätyňu s malou soškou Panny Márie. Čakali sme, že na prvé modlitbové stretnutie príde len zo pár ľudí. Boli sme prekvapení, keď sa ich miestnosti nazbieralo takmer 40. Niektorí oneskorenci sa museli modliť vonku. Našim poslaním bolo modliť sa za ľudí, čo ešte nespoznali Božiu lásku. Vždy sme sa modlili rúženec a čítali sme úryvky z Biblie. Mnohí z tých, čo sa k nám pripojili, sledovali posolstva Panny Márie od začiatku. Osobitne ma dojal doktor Vittorio Trancianelli, miestny chirurg okolo 40 a jeho manželka Rosalia, skratne Lia. Vittorio mal veľkodušné srdce a hlbokú vieru. Poskytoval lekársku starostlivosť všetkým núdznym. Len zo pár osôb vedelo, že sám má vážne zdravotné problémy, lebo sa na to nikdy nesťažoval a nedovolil, aby to malo vplyv na jeho poslanie. Spolu s Liou mali biologického syna Diega, ale do svojho domu prijali aj veľa sirvot. Založili spoločenstvo pre ženy v núdzi, ktoré potrebovali slobodné a bezpečné miesto pre život. Dokonca si po smrti jej matky adoptovali krásne dievčatko s Downovým syndrómom. Volala sa Alessandra. Hneď pri našom prvom stretnutí vzniklo medzi nami puto. Nikdy som nevidela dieťa také plné lásky a tak bezvýhradne šťastné. Hlboká viera jej bola niečím celkom prirodzeným. Keď som jej povedala, že ma Panna Mária požiadala, aby som sa modlila za neveriacich, sľúbila, že sa bude modliť so mnou. Dokonca sa naučila modlitby Oče náš, zdravá z Mária a sláva Otcu po chorvátsky. Vittorio a Lia bývali nedaleko Assisi. Mali veľkú úctu ku svätému Františkovi a k svätej Kláre. Alessandra samozrejme zdieľala ich horlivosť až do takej miery, že jedného dňa zmizla a keď ju napokon našli v kúpeľni, mala ostrihané vlasy nakrátko, lebo chcela vyzerať ako svätá Klára. Lia mi hovorievala, keď kúpem Alessandru, cítim, že kúpem Ježiša. Naplňa ma láskou a posilňuje moju vieru. 18. marca 1992 sa Vittorio, Lia, Alessandra a celá naša modlitbová skupina zhromaždila u Antonia. Bol to deň môjho výročného zjavenia. Udalosť prišiel nakrúcať aj štáb talianskej televízie. Prežívali sme neistotu, lebo sme už 6 mesiacov zatrvávali v exile a preto mi každé stretnutie s preblahoslavenou matkou dávalo silu a nádej. Ale Sandra si kľakla vedľa mňa. Zložila si ruky presne ako ja, keď som sa modlila a čakala. Panna Mária sa zjavila okolo 13:50. Trikrát som sa s ňou pomodlila Oče náš,
jeden za chorých, jeden za tých, čo ešte nespoznali Božiu lásku, a jeden za všetkých prítomných. Potom som na jej počesť sa pomodlila Salve Regina. Dala mi posolstvo, ktoré som mala odovzdať všetkým, drahé deti, povedala s plačom: potrebujem teraz vaše modlitby viac než kedykoľvek predtým. Prosím vás, aby ste brali ruženec do rúk častejšie než doteraz. Pevne ho držte a modlite sa z celého srdca v týchto ťažkých časoch. Ďakujem vám, že ste sa zišli v takom počte a že ste odpovedali na moje volanie. Áno, povedala som, urobíme to, matka. Keď odišla, napísala som jej slova na papier a dokonca som mala silu postaviť sa pred ľudí. Pozrela som sa na všetky tie zvedavé tváre a prečítala som posolstvo po taliansky. Keď som sa blížila ku koncu, zastavila som sa, lebo som si spomenula na žiaľ v Máriinej tvári. Nemôžem pokračovať, povedala som, prepáčte. O čo si neskôr so mnou televízny štáb na trávniku po Antoniovom dome urobil rozhovor. Prečo ste nemohli dočítať posolstvo? Spýtal sa redaktor. O čom bolo? Keď som povedala pane Márii, že sa budeme modliť, vravela som, mala som pred očami pilota, ako nás chce dostať do neba. Prišla nám ukázať cestu, ako tam môžeme prísť. Odpovedala som v mene všetkých. Áno, urobíme to, matka. Tieto slová mi vyšli zo srdca. Povedala som ich, lebo som nemohla inak. Pozvanie k modlitbe sa opakuje veľakrát. Žiadala vás Panna Mária, aby ste sa modlili za mier v Jugoslávii alebo za iný prebiehajúci konflikt? Keď sa pred 11 rokmi Panna Mária zjavila v Medžugorí, predstavila sa ako kráľovna pokoja. Nám sa to zdalo zvláštne, lebo sme žili v pokoji, podobne ako tu v Taliansku, ale teraz vieme, prečo vyslovila toto meno. Modlili sme sa za pokoj len trochu. Tak sme sa modlili aj za všetko ostatné. Nemyslím si, že Panna Mária chce, aby sme sa modlili len za mier v Jugoslávii. Chce, aby sme sa modlili za mier na zemi. Pre ňu neexistuje Jugoslávia, Nemecko, Taliansko a žiadne iné štáty. Z jej pohľadu sme všetci deťmi tej istej planéty. Mali by sme sa modliť za mier na celom svete. Pre našich divákov, ktorí nerozumejú, ako sa máme modliť, modlitba má vychádzať zo srdca. Je to jednoduché. Nemali by sme si myslieť, že Panna Mária od nás žiada niečo, čo nemôžeme alebo nevieme urobiť. Najprv by sme mali vnímať Boha ako svojho Otca, ktorý je vždy pri nás a miluje nás. Keď budeme mať k nemu takúto dôveru, potom sa môžeme modliť. Každý deň by sme mali začať modlitbou pred odchodom do školy, do práce a tak ďalej. Rodičia by sa mali modliť s deťmi. Počas dňa proste o Božiu pomoc a ďakujte mu za každé požehnanie, ktoré dostanete. Všetko pochádza od Boha. Objaviť vieru je teda veľké víťazstvo. Nestačí sa len pomodliť zdrava z Mária, aby sme boli veriaci. Kedy môžeme s istotou povedať, že máme vieru? Keď v srdci cítime, že milujeme Boha viac než kohokoľvek a čokoľvek na tejto planéte, vtedy sa dá hovoriť o viere. A keď urobíme všetko, k čomu nás Panna Mária pozýva, keď sa modlíme rúženec, chodíme na svetú omšu, každý mesiac vyznávame hriechy, keď sa postíme v stredu a piatok, potom si môžeme povedať, že máme vieru.
Naša modlitbová skupinka zareagovala na výzvu Panny Márie hneď po zjavení modlitbou ruženca. V ten istý deň v portugalskom Lisabone ďaleko Fatimy sa stretli traja predstavitelia moslimov, Chorvátov a Srbov z Bosny a Hercegoviny a podpísali mierovú dohodu. Niektorí očakávali, že táto dohoda zabrani vojne tým, že sa krajina rozdelí podľa etnických hraníc. O 10 dní však už dohoda neplatila. Armáda bosnianských Srbov, ktorú podporoval Miloševič, a juhoslovanská armáda zmobilizovali sily, aby dobili územie čo najväčšej časti Bosny a Hercegoviny. Zdalo sa, že ich cieľom bolo spôsobiť čo najviac utrpenia. Hrôzy boli nepredstaviteľné. Všade dochádzalo k etnickým čistkám a systematickému znásilňovaniu. Začali sme dodávať humanitárnu pomoc do Bosny a Hercegoviny, ale keď talianske správy informovali, že Srby obklúčili Sarajevo, dostala som strach a nemohla som už nič robiť. Prečo som povedala otcovi a bratovi, aby tam zostali? Srbské sily chceli zničiť moslimskú armádu, ktorá mala v Sarajeve silné pozície. Z pevnosti na okolitých vrchoch vysielali na mesto bomby a rakety. Zatelefonovala som do nášho bytu v Sarajeve, ale nedalo sa dovolať. Už som si predstavovala to najhoršie. 3 hodiny som chodila po dome, modlila som sa a opäť som vytočila číslo. Otec sa konečne ozval. Mal tlmený hlas. Haló, povedal lapajúc po dychu. O, oci, povedala som a začala som plakať. Videla som správy. Je mi to tak ľúto. Vôbec sa tým netrap, povedal. Nikto to nemohol vedieť. Miro i ja budeme v poriadku. Otcov hlas zanikal v hlasitom dunení. Oci, čo je to? Miriana, musíme ísť do krytu. Milujem ťa, a zavesil. Mala som pocit, že sa dusím. Pozrela som sa na malú Mariu. Kládla som si otázku, či ešte uvidí svojho detka a strýka. Každý deň som v televíznych správach sledovala ničenie Sarajeva. Nemohla som uveriť tomu, čo sa dialo s mojím mestom. Vždy, keď ukázali, ako na ulici leží telo, modlila som sa, aby to nebol otec alebo brat. Ani som nemala silu objať Mariu, ale mama bola prekvapivo pokojná. Usmievala sa, hrala sa s Mariou a pomáhala nám starať sa o ňu. V noci som však často počula, ako si spálni zapla rozhlasové spravodajstvo zo Sarajeva. Niekedy aj plakala, trpela v tichosti ako vždy. Dennodenne som telefonovala do nášho bytu, ale podarilo sa mi dovolať len niekedy. A keď som sa dovolala, v pozadí som počula bomby a paľbu. Náš byt sa nachádzal v centre mesta, kde prebiehali najhoršie boje medzi moslimskými a srbskými armádami. Raz v noci vonkajšiu časť nášho bytu zasiahla bomba. Urobila v stene veľkú dieru, ale našťastie otec i Miro začali spať na schodisku v strede budovy. Keď som sa potom rozprávala s bratom po telefóne, zdalo sa, že je vyčerpaný. Je to strašné, Miriana, povedal. Nemôžem spať. Bolelo ma srdce. Pre bomby, spýtala som sa. Nie, pretože otec tak veľmi chrápe. Bomby sú v porovnaní
s ním nič. Zasmiala som sa, ale vo vnútri som vedela, že musím nájsť spôsob, ako ich dostať zo Sarajeva. Medžugorí by boli v bezpečí. Vojna dedinu zatiaľ obchádzala. Mala som rada Mira, ako keby bol moje vlastné dieťa. Obávala som sa, že srbská alebo moslimská armáda ho donúti bojovať. Väčšina vojakov vo vojne bola v jeho veku. Otec mi povedal, že do nášho bytu chodí takmer každý deň moslimská armáda a hľadá srbských ostreľovačov. Vojaci nám pritom premiestnili nábytok a vyprázdnili zásuvky. Keď odišli, Miro i otec to museli dať všetko do poriadku, ale jedného dňa sa rozhodli, že už po nich nebudú upratovať. Keď potom prišli vojaci, jeden z nich sa pozrel na neporiadok a povedal: po Hitlerovom bombardovaní Belehradu v roku 1941 nasledovala nemecká pozemská invázia a Jugoslávia podľahla. Skupina odporu vedená Josipom Brozom Titom, ktorý chcel zmeniť Jugosláviu na komunistický štát, s nacistami bojovala. Titovi partizáni zvíťazili a založili Socialistickú federatívnu republiku Jugoslávie, Komunistickú federáciu šiestich republik Slovinska, Chorvátska, Bosny a Hercegoviny, Srbska, Čiernej hory a Macedónska. Prečo si tu, chlapci, trochu nepoupratujete? Otec sa zasmial. Pretože vieme, že opäť prídete a urobíte neporiadok. Ani v takýchto temných chvíľach otec nestrácal zmysel pre humor. Netrvalo dlho a došli im zásoby potravín. Pre blokády sa potraviny nemohli dostať do mesta. Ísť von bolo príliš nebezpečné. Ostreľovači zabili každého, koho mali na muške. Pôst naučil Mira i otca vystačiť si aj s málom, ale čoskoro začali pociťovať hlad. Modlili sa o pomoc. Naša susedka Paša, ktorá už bola v staršom veku, jedného dňa priniesla otcovi nejaké konzervy. To je pre vás a vášho syna, povedala. Ďakujem vám, Paša, povedal otec, ale nemôžem vám brať jedlo. Nezmysel. O mňa sa nestarajte. Miro má len 17 a musí žiť. Otec to so zdráhaním prijal. Paša im aj naďalej dávala potraviny, za čo jej otec i Miro boli nesmierne vďační. Počas vojny, v ktorej sa zdalo, že je každý proti každému, Pašina láskavosť žiarila ako svetlo v temnotách. Jej obeta však bola ešte väčšia, než si otec s bratom v tom čase boli vedomí. Neskôr som sa dopočula, že Paša zomrela vo vojne od hladu. Na rozdiel od Sarajeva v Taliansku bol dostatok potravín. Vždy som sa však trápila pre otca i brata a nechcela som jesť. Mala som pocit viny, pretože ľudia mojej vlasti hladovali. Schudla som 9 kíl. Antonio, ako pravý Talian, si robil starosti, keď videl, že sotva niečo zjem. Jedného dňa sa so mnou porozprával. Možno by si mala pri ďalšom zjavení požiadať panu Máriu o pomoc, povedal. Nepomôže ti, ona vie, čo potrebujeme, povedala som. A nechcem byť nevďačná za ten dar, že ju vidím, koľky trpia v Sarajeve. Mala by som sa modliť ako všetci ostatní. A keď som sa na neho pozrela, dostala som nápad. Už viem, budem sa modliť k Antonovi. Čo ja môžem urobiť? Zasmiala som sa. Nie ty, svätý Anton nikdy ma nesklamal. Moja celoživotná úcta k svätému Antonovi ešte vzrástla. Anton sa narodil v roku 1195 v portugalskom Lisabone.
stal sa františkánskym kňazom. Obdivovali ho pre jeho podnetné kázne. Na vyjadrenie hlbších práv používal jednoduché slová, čo sa podobalo na posolstva Panny Márie. Raz povedal: sme to, čo sme pred Bohom a nič viac. Ako väčšina svetcov bol nesmierne oddaný pre blahoslavenej matke. Mária dáva hriešnikovi útočisko a silu, napísal. Anton si získal povesť patróna stratených ľudí a vecí, keď mu ktosi v Boloni ukradol knihu žalmov. V tej dobe boli knihy vzácne a veľmi drahé. Na stránky písma si zapisoval svoje poznámky a kázne. Anton sa modlil, aby sa tá kniha našla a jeho modlitby boli vypočuté. Vrátil mu ju zlodej, ktorého trápili výčitky svedomia. Anton zomrel v talianskej Padove 13. júna 1231. Tento deň sa po celom svete slávi jeho sviatok. Oslavuje sa aj v kostole svätého Antona v Humaku, asi 13 kilometrov od Medžugoria. Katolíci v Hercegovine svätého Antona milujú. Vždy sme žartovali, že je to jediný svätý, s ktorým môžete vyjednávať. Predvečer sviatku svätého Antona ľudia z okolia Humaku odchádzajú z domu a celú noc putujú, aby ráno dorazili do kostola. Keď som bola mladšia, chodila som na túto púť so sesternicami. Šli sme na boso na znak pokánia. Modlili sme sa a pod hviezdami spievali hymny. Nebola som príliš zvyknutá kráčať. V Sarajeve som sa vozila električkou alebo autobusom. Kým sme došli do kostola, krvácali mi nohy. Bola som však taká šťastná, že som vydržala, že som si to ani nevšímala. Tisíce ľudí putovali celú noc a na svitaní naplnili ulice Humaku. Po svätej omši v putnickom kostole som sa modlila korunku k svätému Antonovi. Chodila som okolo jeho sochy v kostole, tak ako mnohí iní putníci. Keď som sa domodlila, považovala som púť za završenú. Potom sme oslavovali na ulici pri opekanej jahňacine. Mali sme dobrý pocit, že sme niečo pre Boha urobili. Boli sme veselí a bez starostí. Akurát sme nevedeli, ako sa dostaneme domov. Otec i brat boli v beznádejnej situácii. Padla som na kolená a prosila svätého Antona o orodovanie. Urobme dohodu, modlila som sa. Prosím, pomôž im vyjsť z toho živým a zdravým. Ak sa to podarí, budem sa do konca života každý deň modliť tvoju korunku a na tvoju počesť sa budem každý útorok postiť. A potom som dodala: ale ak nevyviaznu, zabudni na to. Neuvedomila som si, aká vhodná je korunka ku svätému Antonovi v situácii mojho otca a brata, až kým som sa ju večer nepomodlila. Korunka je ako ruženec, ktorý má 13 skupín po troch zrnkách. Na každom z troch zrniek sa modlite: Oče náš, zdravás, Mária a sláva Otcu. A na každej z 13 skupín zrniek sa modlíte a meditujete o osobitnom úmysle, ktorý sa vzťahuje na svätého Antona. Svätý Anton, ktorý si kriesil mŕtvych, modlí sa za kresťanov v ich agónii a za našich drahých zosnulých. Svätý Anton, osloboditeľ zajatých,
osloboď nás zo zajatia zlého. Svätý Anton, ktorého chránila Mária, odvráť nebezpečenstvá, ktoré nám ohrozujú telo i dušu. O niekoľko dní nám zavolal Markov mladší brat Stiepan. V tom čase sa chystal spolu s inými Chorvátmi brániť miestne dediny. Pred vojnou juhoslovanská armáda skonfiškovala všetky zbrane v oblasti. Mladí muži, ktorí išli na frontovú líniu, nemali nič iné než malé poľovnícke pušky a pár guliek a ružence na krku. Viem, že to môže znieť čudne, povedal mi Stiepan a potom sa zasmial. Ale tebe sa to možno nebude tak javiť. Jeden pán z Rakúska nedávno prišiel do mesta a povedal, že mal sen, v ktorom mu archaniel Gabriel kázal vyviesť zo Sarajeva celý autobus ľudí. Znielo to čudne, ale kto som, aby som posudzovala videnie druhého človeka? Možno ten výlet autobusom bude odpoveď na moje modlitby na druhej strane. Vedela som, že autobus bude musieť prejsť nebezpečnou srbskou kontrolou. A ako mám povedať otcovi, aby nastúpil do autobusu s neznámym človekom, ktorý tvrdí, že koná na rozkaz aniela? Keď som zavolala do nášho bytu, otec hneď zareagoval tak, ako som očakávala. Miriana, to by znamenalo spáchať samovraždu. Zabijú tam všetkých. Brat však nesúhlasil. Idem, povedal. Už nevládzem, som hladný. Otec ho nemohol nechať ísť samého. Ak pôjdeš, pôjdem aj ja. Stiepan dal Rakúšanovi ich adresu a v júni 1992 okolo sviatku svätého Antona Miro i otec s obavami nasadli na autobus s ďalšími 50 ľuďmi zo Sarajeva. Keď autobus prechádzal cez opustené, vojnou zničené ulice nášho kedysi krásneho mesta, otec sa pozeral cez okno a plakal. Budovy boli v ruinách. Na uliciach boli trosky a rozbité sklo. Po chodníkoch tiekla krv. Čo to urobili? Povedal. Na hranici mesta srbská armádna jednotka prinútila autobus zastaviť na kontrolnom stanovišti. Do autobusu vošli sivovlasí vojaci s otrhanými bradami a automatickými zbraňami. Dívali sa na každého cestujúceho s podozrením a ľadovým opovrhnutím. Miro sa triasol. Počul, ako niečo tečie a pozrel sa tým smerom. Cestujúci boli takí vystrašení, že niektorí stratili kontrolu nad močovým mechúrom. Miro zavrel oči a z celého srdca sa modlil. Nechaj nás žiť, osloboď nás od zlého. Keď opäť otvoril oči, vojaci vychádzali z autobusu. Autobus mohol prejsť. Za Sarajevom sa autobus zastavil v dedinke, kde čakali usmievavé rehoľníčky. Privítali všetkých jedlom a nápojmi. Nikto si však nič nevzal. Naliali do seba rakiju, pripíjajúc na Božiu dobrotu. Ani nemohli uveriť, že sa dostali zo Sarajeva živí. Keď otec s Mirom prišli do Medžugoria, mama statočne opustila Taliansko a čo najrýchlejšie sa vrátila domov. Vravela, že chlapci boli veľmi vychudnutí, ale vedela, že domáce jedlo im prinavráti zdravie. Ale ani matkine jedlá nemohli vymazať ich traumatické spomienky na život v neustálom nebezpečenstve. Raz v noci bola Medžugorí silná búrka,
pri ktorej otca a Mira zobudilo dunenie hromu. Bežali do pivnice a skryli sa. Mysleli si, že sú ešte v Sarajeve. Na druhej strane Jadranského mora som sa každý večer modlila korunku k svätému Antonovi. So skutkou a poštolou Štefana kameňovali a on sa modlil. Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. Potom si kľakol a zvolal veľkým hlasom. Pane, nezapočítaj im tento hriech. V septembri 1992 prímerie v Chorvátsku prinieslo krehký mier, ale v Bosne a Hercegovine zúrila vojna. Napriek nebezpečenstvu sme sa chceli vrátiť domov do Medžugoria. Myslela som si, že nie je dobré, keď sme odlúčení od rodiny a priateľov. Zistili sme, že z Talianska do Chorvátska premáva malý trajekt, ide dlhšou, bezpečnejšou cestou okolo Dalmátskych ostrovov. Po tom, čo sme sa pomodlili, rozhodli sme sa vrátiť domov. Bola som smutná, keď som sa musela rozlúčiť s Antóniom. S Markom sme u ňoho bývali celý rok. Stal sa nám bratom. Čakala som, že sa rád vráti k svojej samote, preto ma prekvapili slzy v jeho očiach, keď som mu povedala, že odchádzame. Keď ste prišli, povedal, musím sa priznať, že to bolo ťažké, lebo som mal zrazu plný dom. Každý večer som sa modlil, aby mi Boh pomohol zvyknúť si na život s rodinou. Myslím si, že ma vypočul, lebo teraz si ani neviem predstaviť, ako budem žiť bez vás troch. Vždy môžeš prísť do Medžugoria, usmiala som sa. Aj tam sme takí hluční, takže sa budeš cítiť ako doma. Ako sme sa pripravovali na odchod, Antonio sa zjavil vo dverách. Idem s vami, povedal. Prečo by si to robil, spýtala som sa. Mám vás tak rád, že vám nedovolím odísť bezo mňa. Antonio nasadol do nášho auta a vydali sme sa na cestu. Keď sme sa s trajektom vrátili do Chorvátska, čakala nás desivá skúsenosť. Ľudia nás varovali, aby sme do Medžugoria šli iba po určitých cestách. Bolo najbezpečnejšie cestovať v noci len s vypnutými prednými svetlami. Bola chyba vrátiť sa. Pritisla som si Mariu a prosila som Boha, aby nás chránil. Cesty vedúce do Hercegoviny boli tmavé a kľukaté. Prešli sme okolo zbombardovaného domu. Jeho spálené krokvy čneli proti oblohe ako kosti veľkej čiernej kostry. Museli sme zastaviť na niekoľkých chorvátskych kontrolných stanovišťach a vojaci nám prihliadli auto. Celkom som sa upokojila, až keď som konečne uvidela krížový vrch s dvomi vežami kostola svätého Jakuba. Boli sme doma. Otec plakal, keď nás uvidel. Hneď mi vzal Mariu z náručia. Moja vnučka, povedal a poboskal ju. Je taká veľká. Koľko cestovín si jej dávala? Otcová povaha sa nezmenila, ale úzkosť z vojny a strach o Mirov život si na jeho tele vyžiadali svoju daň. Vlasy mal úplne sivé a oči unavené. Zdalo sa, že Miro je zdravý, ale ešte stále mal nočné mory. Antonia istý čas ostal v Medžugorí. Zisťoval, aká humanitárna pomoc je najpotrebnejšia. Vrátil sa do Talianska a bol odhodlaný pomáhať ešte účinnejšie než doteraz. Boli sme všetci spolu a boli sme doma, ale jedno ma trápilo. Otec a Miro nepriniesli zo Sarajeva naše dôležité dokumenty, lebo nemali istotu, či sa dostanú von živí.
dokumenty sa dali nahradiť, ale bol medzi nimi aj pergamen, ktorý mi dala Panna Mária pred 10 rokmi. Nikdy som si nepredstavovala, že v našom meste bude vojna. Myslela som si, že všetko bude na pracovnom stole v bezpečí. Medžugorje sa veľmi nezmenilo. Ľudia mali obavy a starosti, ale predsa tu panovala nádej, že Panna Mária pomôže. Dedina sa stala centrálnym miestom dodávok humanitárnej pomoci zo všetkých končín sveta. Ľudia, ktorí sem predtým prichádzali ako pútnici, teraz riskovali svoj život, aby do oblasti dovážali zásoby. Američania poslali celé vagóny pomoci spoza oceánu. Organizácie z iných častí Európy pravidelne zásobovali región. Veľmi štedrí boli ľudia z Talianska, ako napríklad Antonio. Mladý muž Magnus priviezol nákladné auto s potravinami a liekmi až zo Škótska. Táto skúsenosť ho viedla k založeniu charitatívnej organizácie Mariine potraviny. Poskytuje jedlo viac než miliónu detí po celom svete. Je to jedno z veľkých ovocí Medžugoria. Zdalo sa, že otec Slavko počas vojny pracoval ešte s väčším nasadením. Okrem toho, že dohliadal na modlitbový program v kostole pre relatívne malý počet pútnikov, písal aj knihy, spovedal, pomáhal s dodávkami humanitárnej pomoci a každé ráno chodil na vrch Zjavenia alebo Krížový vrch. Bol taký sústredený na prácu, že sa nemal kedy zaoberať maličkosťami. Jeho skromné potreby sa prejavili na oblečení. Keď ho raz na vrchu zastihol dážď, prišiel k nám a požičal si Markovo tričko. Ponúkla som sa, že mu to mokré vyperiem a neskôr mu ho prinesiem. Ale keď mi ho podal, videla som, že je špinavé a obnosené. Nechajte si Markovo tričko, povedala som, a toto vyhodím. Bol prekvapený. Zbláznila si sa. To tričko vydrží ešte 10 rokov. Pri inej príležitosti som sa stretla s otcom Slavkom na letisku. Mali sme prednášať v Zámorí. Na miesto františkanského habitu mal civilné oblečenie. Musela som sa prinútiť byť vážna, keď som videla, ako smiešne vyzerá. Zastrčil si len polovicu košele a jeho zle padnúce nohavice sa končili vysoko nad členkami. Navrhla som mu, že mu pomôžem kúpiť nové šaty. Pozrel sa na mňa, ako keby som povedala nejaký vtip. Ja už predsa šaty mám, povedal. Prečo by som potreboval nové? Zaujímal sa len o prácu pre Pannu Máriu a šírenie jej posolstiev. Ani na chvíľu sa nezastavil. Raz pri pravidelnej návšteve u nás vyzeral veľmi unavený. Oče, vyčerpáte sa, povedala som. Musíte si odpočinúť. Budem odpočívať, keď budem mŕtvý, odpovedal. Zasmiala som sa. Trochu o tom pochybujem. Koľko hodín spíte? Spím pár hodín v noci a to stačí. Treba toho pre Boha urobiť ešte veľa. Najmä teraz. Naliala som mu šálku kávy. Viete, otče, premyšľala som, naozaj by som vám chcela pomôcť s humanitárnymi dodávkami, keď som sa vrátila do Medžugoria. Prikývol a pošúchal si bradu. Kladiem si otázku, čo môžeme spolu urobiť, aby sme pomohli čím viacerým. Pozrela som sa na Mariu, ktorá sa na dlažke hrala s babikou. Ako matka by som chcela pomáhať deťom. Otec Slavko si odpil z kávy. Áno, táto vojna sa nám postarala o siroty. Pouvažujme o tom a modlime sa za Božie osvietenie.
Vo vojne stratilo rodičov veľmi veľa detí. Televízia ukazovala menšie i väčšie deti, ako trpia a hladujú na uliciach Sarajeva, Vukovaru a inde. Prečo by sme im upierali právo na šťastné detstvo len preto, že tzv. Dospelí nevedia svoje problémy riešiť pokojnou cestou? Všetci dospelí boli kedysi deťmi, hoci len niektorí si to pamätajú, povedal malý princ. Aj otec Slavko mal rád deti. Keď som sa raz s Markom a Mariou vybrala na vrch zjavenia, aby sme sa tam modlili s farníkmi, podal Marii mikrofón a žartom sa spýtal, či chce viesť ruženec. Ona mu svojou rečou trojročného dieťaťa dala nečakanú odpoveď. Mám sa modliť po chorvátsky alebo po taliansky. Otec Slavko sa nevedel prestať smiať. Panna Mária vo svojich posolstvách celkom otvorene oslovovala ľudí všetkých vekových kategórií ako drahé deti. Bosna a Hercegovina však ničím nepripomínala ihrisko. Bola to vojnová zóna, poznačená príšernou, ba diabolskou brutalitou. Na začiatku vojny sa Chorváti a moslimovia bránili pred Srbmi, ale v roku 1992 začali bojovať medzi sebou. Z veľkej časti blízkeho Mostaru zostali ruiny. Parky sa zmenili na cintoríny a 400-ročný historický most sa zrútil do rieky Neretvy. Boje zničili františkánsky kostol, pravoslavný chrám a niekoľko mešít. Biskupský palác so svojou zbierkou 50 000 kníh ľahol popolom. Biskup Žanič len tak unikol. Otec Jozo ako gvardián františkánskeho kláštora v širokom briegu pomáhal obetiam vojny. V roku 1992 šiel do Vatikánu na stretnutie s pápežom Janom Pavlom II. Vravel, že pápež naliehal. Som s vami. Chráňte Medžugorje. Chráňte posolstva Panny Márie. Frontová línia bola len pár kilometrov pred nami. Nemali sme elektrinu, nefungoval telefón a netiekla voda. Hoci všade okolo Medžugorja zúrila vojna, nás od nej oddeľovala akási ochranná bublina. Rakety a granáty vypustené na dedinu skončili v poliach. Podľa srbských novín, juhoslovanské vojnové lietadlá, ktoré mali zničiť Medžugorje, nemohli zhodiť bomby, lebo nad cieľom bola zvláštna strieborná hmla. Niekedy sme mali pocit, že nás celý svet opustil, ale jeden z mojich hrdinov nám dal vedieť, že nás podporuje. Počas modlitby Aniel Pána vo Vatikáne dňa 7. marca 1993 pápež Jan Pavol II. Hovoril o vojne v Bosne a Hercegovine. Ako sa môže stať, že v našom storočí vedy a techniky, keď dokážeme preniknúť do tajomstie vesmíru, nachádzame bezmocných svedkov hrubého porušovania ľudskej dôstojnosti? Ako keby parafrázoval posolstva Panny Márie z Medžugorja, musíme sa vrátiť k Bohu, poznať a rešpektovať jeho zákony. Prosme svetú Pannu, aby sme si to nanovo uvedomili. Jej napomínajúcu a materinskú prítomnosť sme už toľkokrát počuli aj v našom storočí. Zdá sa, že nás chce varovať pred nebezpečenstvami, ktoré ohrozujú ľudstvo. V súvislosti s temnými silami zla nás Mária žiada, aby sme odpovedali pokojnými zbraňami modlitby, pôstu a almužny. Svoj apel zakončila slovami: v Božom mene pozývam všetkých, aby zložili zbrane. Hoci mier ešte nezavládol, výročné zjavenie z 18. marca 1993 prinieslo úľavu.
Dajte mi svoje ruky, povedala Panna Mária vo svojom posolstve, aby som vás ako matka mohla viesť po správnej ceste k Otcovi. Otvorte si srdcia, dovoľte mi vojsť. Modlite sa, lebo v modlitbe som s vami. Otec Slavko neustále nabádal ľudí vo farnosti i po celom svete, aby sa modlili a postili za mier. 24. júna 1993 zorganizoval druhý výročný pochod za mier. Ten prvý sa konal pred rokom celkom spontánne, keď skupina pútnikov putovala z Umaku do Medžugoria, aby 25. júna slavili výročie zjavení. Niesli najsvätejšiu sviatosť a modlili sa za pokojné ukončenie vojny. Napriek tým strašným udalostiam, ktoré sa diali v našej vlasti, sa zdalo, že Panna Mária stále tajomne pôsobí, aby pomohla obetiam vojny. Otec Slavko raz prišiel s takou veľkou radosťou, akú som u ňoho ešte nevidela. Idem na vrch, povedal a lapal po dychu. Kedy nechodíte na vrch? Povedala som s úsmevom. Áno, ale tento raz mám odpoveď. Na čo? Na sirotinec, ktorý postavíme. Otec Slavko mi povedal, že šiel na vrch zjavenia, aby sa modlil za usmernenie vo veci našej túžby pomôcť deťom postihnutým vojnou. Z ničoho nič k nemu pristúpil muž zo zahraničia. Otec Slavko, oslovil ho, staviate teraz niečo? Otec Slavko to považoval za trochu zvláštnu otázku a odpovedal, nie. Prečo sa pýtate? Lebo vám chcem pomôcť. Ten muž bol dosť bohatý. Dojalo ho utrpenie, ktoré videl v oblasti. Prečo nepostavíte niečo pre potreby ľudí? Povedal. Ja vám pomôžem financovať projekt. Toto bolo potvrdenie, ktoré otec Slavko potreboval. Hneď sme začali náš nápad rozvíjať. Ako ráme sme použili posolstva Panny Márie. Plánovali sme iný druh sirotinca, v ktorom deti budú cítiť, že sú súčasťou rodiny. Namiesto jednej veľkej budovy bude mať skôr podobu komunity s niekoľkými domami, školou a kaplnkou. V každom dome bude žiť 8 detí spolu s rehoľníčkou, ktorá bude plniť úlohu ich matky a opatrovateľky. Našim cieľom bolo chrániť deti a pomáhať im, aby mali strechu nad hlavou, varenú stravu a povedomie, že sú milované. Už na začiatku sme sa dohodli, že nebudeme používať slovo sirotinec, lebo sme nechceli, aby sa deti cítili sirotami. Veď nimi ani neboli, každé malo matku. Rozhodli sme sa pre označenie Matkina dedina, pretože sme si boli istí, že každý deň bude s nimi Panna Mária. Najprv sme museli vybrať miesto, kde ju postavíme. Začali sme sa modliť, aby Boh viedol naše kroky. Medžugorje napriek vojne rástlo. Šírili sa zvesti o tom, že jedna rehoľníčka z Talianska, ktorá pracuje s drogovo závislými, chce v Medžugorji vybudovať určitý druh liečebného zariadenia. Väčšina obyvateľov bola vehementne proti. Nechceli, aby v blízkosti ich rodín žili ľudia závislí na drogách. Matka Elvíra však bola vytrvalá a tak v Bijakoviči vznikla komunita Kenakolo. Myšlienka bola jednoduchá
a v Taliansku veľmi úspešná. Závislí žili spolu v prostredí modlitby a tvrdej práce. Zmenili svoj životný štýl a sústredili sa nie na seba, ale na Boha. Matka Elvira spovedala, najúčinnejší liek na liečenie drogovej závislosti sa nachádza v Eucharistii. Žiadna tabletka im nedá radosť, aby žili a našli pokoj v srdci. Dedinčania s obavami sledovali, ako prichádzajú prví členovia komunity, ale moja výchova Sarajeve mi dala inú perspektívu. Títo mladí muži sú ľudia, ktorí si zaslúžia spoznať Božiu lásku tak, ako všetci ostatní. Nie sú o nič menej hodní, pretože padli. Videla som v nich svojich problémových kamarátov zo strednej školy. Videla som Ježiša. Matka Elvíra sa vždy usmievala a bola plná lásky. Mala poslanie, ktoré sa podobalo poslaniu Panny Márie. Chcela zmeniť zúfalstvo na nádej, nenávisť na odpustenie a smrť na život. Boh nám počas vojny zoslal veľké požehnanie. V roku 1993 som sa dozvedela, že som opäť tehotná. Všade okolo nás vládla neistota a chaos. Hrozivé okolnosti neprijali tomu, aby som mala ďalšie dieťa, ale naša dôvera v Božiu vôľu všetky obavy zahnala. Mali sme radi deti a chceli sme ich prijať toľko, koľko nám ich Boh dá. Maria nám prinášala viac radosti, než sme si predstavovali. Bola nadšená, že budeme mať dieťatko, chcela sestričku. Myslím si, že sa na ten úmysel aj modlila. Vždy som si kládla otázku, ako je vysvetlím zjavenia, ale ako môj otec hovorieval, deti sú múdrejšie, než si myslíme. Keď mala Maria len pár rokov, hrala sa v izbe s kamarátkou v rovnakom veku. Počula som, ako sa jej kamarátka chválila milým, spevavým hláskom. Vieš čo? Moja mama riadi auto. Maria bola chvíľu ticho, ale vedela, že ja neriadím, ale potom povedala. To nič nie je. Moja mama sa rozpráva s pannou Máriou. V tom čase som v televízii Sarajevo takmer nespoznávala. Väčšina budov bola buď ťažko poškodená alebo zničená. Myslela som na pergamen a spýtovala sa, či náš panelák ešte stojí. Medžugorí boli umiestnené mierové jednotky OSN zo Španielska. Raz som sa stretla s tými, čo odchádzali do Sarajeva. Požiadala som ich, či by sa nezastavili v našom byte a neprinesli mi osobné dokumenty našej rodiny. Radi súhlasili. Vysvetlila som im, kde nájdu písací stôl a v ktorej zásuvke sú uložené dokumenty. Už dávno som vedela, že len ja viem ten pergament čítať, takže som od nich ani nechcela, aby videli niečo, čo vidieť nemôžu. Tehotenstvo prebiehalo dobre. S radosťou sme očakávali narodenie najnovšieho člena rodiny, ale po Vianociach sme dostali zdrvujúcu správu. Markovho brata Stiepana zabili pri dodávaní pomoci. Mal len 22 rokov. Jeho smrť bola príliš tragická na to, aby sme ju pochopili my i všetci, čo ho poznali. Myslela som si, že mám veľa času, aby som sa Stiepanovi poďakovala za to, že pomáhal otcovi a bratovi, ale teraz som mu to mohla povedať len v modlitbe. Marko bol v šoku. Chcela som ho utešiť a tak som mu rozprávala o pokoji v nebi a že Stiepan je pri Panne Márii. Ale ťažko sme mohli prijať, že ho už nikdy neuvidíme, aspoň nie počas pozemského života. Stiepan zomrel pár dní po sviatku svätého Štefana.
podobne ako prvého kresťanského mučeníka, ktorého meno niesol aj Stiepana, jeho neotrasiteľná viera viedla k riskovaniu svojho života v prospech druhých. V tejto tragédii sme sa mohli len modliť. Nedalo sa však necítiť zatrpnutosť voči tým, čo spôsobili vojnu v oblasti. Chcela som v každom vidieť Ježiša, ako nás o to požiadala Panna Mária. Bolo ľahké považovať obete vojny za svojich bratov a sestry v Kristu, ale čo tí, ktorí zapričinili ich smrť? Lebo ak milujete len tých, čo vás milujú, povedal Ježiš v Biblii, akú odmenu budete mať? Pokľakla som a chcela som sa modliť za Miloševiča a za milosť, aby som ho videla ako svojho brata a nie ako nepriateľa. Chcela som sa modliť, aby Miloševič spoznal svoje chyby a zastavil krvi prelievanie, ale vždy, keď som vyslovila jeho meno alebo som na neho myslela, pocítila som odpor a nemohla som pokračovať. Môj Ježiš, prečo v ňom nevidíš seba samého? Modlila som sa, ale potom som sa začala. Je mi to ľúto, odpusť mi. Veď Ježiš nezačal vojnu, Ježiš nevraždil nevinných. V Miloševičových činoch som hľadala Ježiša. Mala by som ho však vnímať ako Božie dieťa, syna Panny Márie a Ježišovho brata, ktorý zablúdil do temnoty. Vedela som, že Boh neprebýva tam, kde nie je vítaný. A to, čo bolo v Miloševičovom srdci, nedávalo veľký priestor láske. Verila som, že keby Panna Mária mala použiť len jedno slovo, aby odpovedala na každú našu otázku, asi by to bolo modlite sa. Vravela, že naše modlitby majú moc všetko zmeniť. Bol to počiatok najintenzívnejšieho vnútorného zápasu. Odpustiť tým, ktorým sa zdanlivo nedá odpustiť. Keď rušné sarajevské trhovisko zasiahol 4. februára 1994 granát, o život prišlo 64 ľudí a mnohí ďalší boli zranení. Vidieť, že otec s bratom sú v Medžugorí živí a zdraví, bolo ako zázrak. Neprestajne som ďakovala svätému Antonovi, že ich zachránil z mesta. Pri sledovaní správ som si uvedomila, že väčšina mojich bývalých spolužiakov nemala také šťastie. Stále som sa za nich modlila a za všetkých postihnutých vojnou. Nedokázala som sa však modliť za Miloševiča a jeho komplicov. Pri výročnom zjavení 18. marca 1994 som už mala veľké brucho, ale podarilo sa mi pokľaknúť. Panna Mária bola prekvapivo veselá a jej posolstvo bolo plné nádeje. Dnes je moje srdce naplnené šťastím, povedala. Požiadala nás, aby nás mohla viesť a aby sme sa každý deň modlili. Sami vidíte, že sa vašou modlitbou ničí zlo, pokračovala. Modlíme sa a dúfajme. Ten istý deň sa vo Washingtone stretli predstavitelia moslimov a chorvátov z Bosny a Hercegoviny. Podpísali dohodu, ktorá ukončila vzájomné boje a vytvorila Federáciu Bosny a Hercegoviny. Dosiahol sa čiastočný mier, ale Srbi sa zaprisáhali, že budú bojovať ďalej. V postnom období dostala spomienka na Kristovo
utrpenie nový význam. 40 dní pôstu a abstinencie nás zjednotilo s obeťami vojny, ktoré nemali čo jesť. Ježišove rany sa odrážali v strašných záberoch, ktoré sme videli v televíznych novinách. Na Bielu sobotu 2. apríla 1994 sme sa modlili za mier. Utešovala nás tradícia výroby písanice, vajíčok, na ktorých boli cibuľovými farbami namaľované listy zo záhrady pre Stiepanovú neprítomnosť. To však bola veľmi smutná Veľká noc. 19. apríla 1994, 2 týždne po Veľkej noci, som porodila našu druhú dcéru. Jej príchod spôsobil explóziu radosti v našej rodine, ktorú sme potrebovali ako soľ. Chcela som ju pomenovať podľa postavy z ruských románov, ktoré som čítala, napríklad Natália alebo Nataša. Ale keď som otcovi Slavkovi povedala, o čom uvažujem, vravel, si si istá? Čo navrhujete? Spýtala som sa. Otec Slavko sa na chvíľu zamyslel. A čo Veronika? Bola silná a statočná. Utešovala Ježiša. Veronika, zopakovala som a páčilo sa mi to, ako to meno znelo. Podľa katolíckej tradície Veronika šatkou utrela krv z Kristovej tváre, keď išiel na Kalváriu. O jej skutku sa rozpráva na krížovej ceste. Ďakujem, otče, povedala som, bude sa volať Veronika. Pápež Jan Pavol II. Opakovane prosil kresťanský svet, aby sa modlil za ukončenie bojov v Bosne a Hercegovine. Hoci to bolo nebezpečné, plánoval prísť do Sarajeva 8. septembra 1994, ale cestu zrušili v obave, že Srbi sa obyvateľom mesta pomstia. Namiesto toho slávil svätú omšu za mier v Castel Gandolfe, modlil sa Mária, kráľovná pokoja, oroduj za nás. Keď neskôr navštívil Chorvátsko, povedal, že pozdravuje aj Bosnu a Hercegovinu. Sarajevo, zmučené mesto, ktoré som chcel navštíviť ako pútnik mieru. Jeho návšteva priniesla do tejto oblasti nádej. Jedného dňa k nám prišiel vojak OSN. V Sarajeve sme našli váš byt. Odovzdal mi balíček s dokumentami. Bol medzi nimi aj pergamen. To je odpoveď na modlitbu, povedala som a pritisla som si papiere na hruď. Ďakujem vám. Sme radi, že sme mohli pomôcť. Som si istý, že sú dôležité. Usmiala som sa. Ani neviete, ako.